Dnes je 17. november, deň boja za slobodu a demokraciu. S touto tematikou som čakal týždeň. Prečítam vám otázku od našej čitateľky. Ahoj Tomáš, pracujem v prevádzke v oblasti služieb, ktorá je otvorená denne. Mesačne podľa výplatnej pásky odpracujeme v priemere 160 hodín, všetci kolegovia aj v iných prevádzkach. Moja oficiálna výplata, ktorá prichádza mesačne na účet, je cca 640 eur, čiže 4 eur za hodinu. Ale v skutočnosti odpracujeme aj o 20 hodín viac, ako je to uvedené vo výplatnej páske. Každý mesiac dostávame aj obálkové peniaze, čierne. Ide o sumu do 100 eur. Mám 33 rokov. Čo by sa stalo, ak by som dala výpoveď a poberala podporu od štátu? Ako to, že naše prevádzky sú non-stop otvorené a nemáme za to príplatky? Viem, že nie vždy je jednoduché postaviť sa systému. Ale ak budeš na PN, dostaneš podporu podľa svojho oficiálneho príjmu. Ak pôjdeš na dôchodok, vypočíta sa ti to tiež z tvojej oficiálnej mzdy. A ak sa stane niečo vážnejšie, invalidita alebo strata práce, rozhoduje len to, čo máš na papieri. Či rodičia štrngali kľúčmi pred 36 rokmi v uliciach. Bojovali za slobodu a demokraciu. Riskovali veľa, aby sme mohli žiť dôstojne a rozhodovať sa sami o sebe. Ale je toto sloboda tvoja, alebo sloboda tvojho zamestnávateľa? Nie vždy je ľahké nájsť si lepšiu prácu, to viem. Ale existujú aj zamestnávateľia, ktorí sa o svojich ľudí starajú. Ľudí si vážia, vyplácajú oficiálne mzdy, poctivo a často prispievajú aj do dôchodkového piliera. Preto som vytvoril projekt Plánujem.sk, miesto, kde vzdelávam o financiách jednoducho a ľudsky. Som presvedčený, že premýšľať dopredu je tá najlepšia forma slobody, akú máme. Majte pekný deň.